Nedávno prebiehali žiacke florbalové súťaže o pohár primátora. Uskutočnili sa v mestskej športovej hale. V kategórii žiakov 3. a 4. ročníkov základných škôl boli iba traja účastníci. Išlo o školy, kde sa florbalu darí. Na programe boli len 3 zápasy. V nich sa však všetko podstatné vyriešilo. Očakávania naplnila základná škola Teodora Jozefa Musona. Turnaj vyhrala. Druhé miesto si vybojovala základná škola na Školskej ulici. Tretia priečka patrila bezbodovej ZŠ Pavla Horova. Florbal sa teší obľúbe aj u dievčat, preto sa konala súťaž žiačok 5. a 9. ročníkov. Svoje športové zručnosti predviedlo 5 družstiev, preto bola v tejto kategórii bohatá porcia zápasov. V niektorých stretnutiach sa strelkyne naozaj činili, nebola núdza ani o vyšší počet gólov. Prvenstvo získala základná škola Pavla Horova pred základnou školou Teodora Jozefa Musona. Tretia bola ZŠ Školská. Ďalšie miesta obsadili školy z Moskovskej a Švermovej ulice.